naozaj sa u vás nenájde niečo vegetariánske. Pri parkovisku je taká pekná lúka, kde sa môže napásť do sýtosti. Idú po mne novinári. Koľký? Jeden. Dám akúkoľvek sumu za to, aby ho niekto vystrašil. Polícia, pomôcť! Kto ho tak doriadil? Trikrát dotresol naberačko po hlave. My sme ženy, my si musíme pomáhať. Videla si Čekyho? Kuchyňa. Bol tu s ňou? Odborníku! Čo to, Nič. Čo to? Nič. Na komroch, to tu máš? Nemám. V pondelok o 21.20 na Markíze.